Milí priatelia, bratia a sestry, chcela by som sa s vami podeliť s myšlienkami na základe textu zo Žalmu 139. 7. verša, kde čítame v mene Božom tieto slova. Kam by som mohol zájsť od tvojho ducha? Pred tvojou tvárou, kam utečiem? Nechce sa vám niekedy uísť, jednoducho utiec preč? Niekam, kde by ste boli sami? Mne veru áno. Vždy, keď je toho už priveľa, mám chuť jednoducho vypariť sa. Nechať všetko tak, zamknúť za sebou dvere a aspoň na pár dní zmiznúť. Utopia? Únik z reality? Možno. Zatiaľ ma to však vždy prešlo. V skutočnosti mnohí ľudia nielen chcú, ale aj naozaj utekajú z reálneho života. Totiž život, ktorý žijeme, býva ťažký a komplikovaný. Každý z nás to prežívame. Chorobu, stratu blízkeho človeka či zamestnania, nepochopenie a mnoho iných vecí. Nie všetci to dokážu zvládnuť a tak si vytvoria akýsi svoj svet, do ktorého sa potom utekajú. Je im tam dobre. Nie je tam bolesti ani starosti. Niekto sa uchýli k alkoholu. Iný k drogám. Chce sa mať aspoň na chvíľu fajn. Nemyslieť na to, že je chorý, že mu niečo či niekto chýba, že nemá rodinu, lásku. Nemyslieť na neúspechy, prehry, jednoducho na chvíľu na všetko zabudnúť. Čo na tom, že mu bude potom zle? Iný sa utieka do sveta fantázie. Privlastňuje si život knižných, filmových, počítačových postav, teda vžíva sa do cudzích životných osudov a umelých príbehov. Ako by si vytvoril svoju vlastnú virtuálnu realitu, vlastný svet v umelom svete internetu. A sú spokojní, aj keď je to len ilúzia. Ba niektorí tomu dokonca aj uveria. Prečo? Lebo chcú uniknúť skutočnému svetu a životu, ktorý prináša toľko bolesti. Kedysi nám hovorili, že náboženstvo je opium ľudstva, teda čosi ako droga. Lebo vraj náboženstvo odvádza ľudí od skutočnosti, kam si do snov. Myslím si, že na tom niečo je. Existujú totiž rôzne náboženské smery, ktoré sa zaoberajú napríklad mystikou. Takéto náboženstvo môže byť do určitej miery drogou, ktorá pomáha zabudnúť na drsnú realitu života, v ktorej žijeme. Pomáha utiecť pred problémami aj zodpovednosťou za svoj život. Lenže tá realita nás aj tak nakoniec dobehne. A čím neskôr, tým to bude horšie. Realitu totiž robí neznesiteľnou ľudský hriech. Máme teda nejakú nádej? Existuje niekto, kto nám môže z tejto situácie pomôcť? Môže nám pomôcť Boh? Pravý Boh nám nepredkladá len nejaké pravidlá pre život a slabú útechu, že po smrti sa budeme mať lepšie. On posiela svojho syna práve do reality nášho ľudského života. Nie len, aby nám ukázal, ako v tejto realite žiť, ale aby túto realitu vzal na seba. Každý sme zažili chvíle a situácie, ktoré sa nám zdali nad naše sily. Určite nás ako prvé napadlo uísť z reality a utiecť pred zodpovednosťou. A je to celkom prirodzené. A predsa sa všetko dá prekonať. Dá sa to zvládnuť s pomocou Božou. Boh má východiska, ktoré my nevidíme. Skúsme teda urobiť krok iným smerom. Zveriť svoju cestu Bohu a dôverovať mu.
Práve v reálnom živote sa prejavuje jeho moc a ovocie našej dôvery v neho. A ešte niečo. Boh chce, aby sme boli úplní. Určite ste už niekedy museli navštíviť lekára a požiadať ho o pomoc. Alebo právnika, notára či psychológa. Každý potrebujeme vo svojom živote druhých ľudí, pretože či už sme ochotní si to priznať alebo nie, sme bytosti slabé, obmedzené a aj choré. Každý chce byť zdravý. Boh do nás vložil lásku k životu a preto je normálne, že bojujeme o prežitie. Je to úplne prirodzený inštinkt. No my často strácame odvahu, pretože ani to najväčšie úsilie nestačí na uzdravenie či vyriešenie všetkých problémov. Ešte som nestretla človeka, ktorý by povedal, nevadí, že mám zlomenú nohu. Dôležité je, že nemám zlomené obe. Pravdou však je, že veľa ľudí nemá záujem byť úplný. Určite poznáte takých, ktorí dbajú len na inteligenciu, na svoju agresivitu vôbec nesnažia ovládať. Iní sa usilujú o blahobyt a krásnu rodinu, ale problémy trpiacich vo svojom okolí nevidia. Ďalší sa namáhajú a zháňajú peniaze a úspech, ale vlastný duchovný život neriešia. Títo akoby trpeli, niečo im chýba. Nestačí, že máme hlavu, dve ruky a dve nohy. Všetky údy sa musia rozvíjať harmonicky, aby sa nestalo, že budeme mať napríklad príliš veľkú hlavu a nohy zase príliš malé. Boh nám poslal svojho syna. On neprišiel spasiť iba našu dušu, ale celého človeka. Inými slovami povedané, Ježišovi ide o celého človeka, celú slobodu človeka. Keďže ťa miluje, chce, aby si bol úplný. Duchovne, duševne, aj telesne. Nechce, aby sa z teba stal krivý človek. Nechce, aby si pozeral len dole a zabúdal, že máš aj duchovný rozmer. Ježiš chce, aby si bol dokonalý. Je normálne, že psychiatr sa zaujíma len o mozog, zubár o zuby, psychológ o mysel, lekár o telo a farár či kňaz o dušu. Existuje však niekto, kto pozerá a zaujíma sa o celého človeka. Je to Boh. Prijmime jeho pomoc a potom smelo môžeme vojsť do reality a nasledovať toho, ktorý prinesie do nášho života svetlo, pokoj, uzdravenie a pravú skutočnú slobodu. Už nemusíme nikam utekať. Amen. Drahý nebeský Otče, ďakujeme Ti, že Ty stojíš pri nás a že napomínaš naše životy, ale ich aj vedieš. Ďakujeme Ti, že s Tebou nemusíme nikam utekať, lebo Ty smeruješ náš život, ak sa odovzdáme do Tvojich rúk a dáme viesť Tvojmu duchu. Prosíme, požehnávaj každého jedného z nás a veď náš život. Amen. Život svoj Ti odovzdám, lebo väčšiu lásku nepoznám. Nikto nie je viac než Ty, môj Pán, čo si za mňa život dal.
Nikto